Dobrý deň a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja sa volám Ondrej Masko a zaujímajú ma aj ekologické témy. Vy ste určite premýšľali nad tým, čo sa vlastne stane s elektrickým spotrebičom, keď skončí svoju životnú púť. Na to, aby sme to zistili, som zašiel sem do spoločnosti Electro Recycling. Tá sa nachádza medzi Banskou Bystricou a Slovenskou Ľupčou a zistíme, čo sa vlastne s týmto elektrickým spotrebičom stane, ako prebieha celý proces recyklácie. Vám poradíme, čo máte urobiť, aby sme všetci žili v lepšom prostredí. Na túto otázku sa nás pýta veľa ľudí, že čo sa deje s tým elektroodpadom, keď ho odovzdám na zbernom dvore alebo v predajni, že kam on putuje. No elektroodpad putuje aj do jednej z takýchto spoločností, ako je táto, ktorá sa venuje jeho recyklácii. Túto skončia napríklad všetky chladničky zo slovenského trhu, potom tu skončia mnoho televízorov, IT techniky, ale aj hračiek elektronických, zdravotníckych pomôcok. Tuto tie staré elektrozariadenia, staré spotrebiče dostávajú druhú šancu. Prečo? Lebo obsahujú významné komodity a látky, ktoré je možné použiť opätovne do výroby aj nových spotrebičov alebo ďalších výrobkov zo železa, z plastu, zo skla a tak ďalej. Čiže tu prebieha recyklácia veľkej časti elektrospotrebičov a elektrozariadení, ktoré my Slováci odovzdáme takto na recykláciu. Nachádzame sa v slovenskej Ľupči v areáli spoločnosti Electro Recycling. Už zo samotného názvu teda vyplýva, že je to spracovanie a zhodnocovanie odpadov všetkých, ktoré sú zahrnuté v kategórii elektroodpadov, takých najznámejších, ako sú chladiace klimatizačné zariadenia, zobrazovacie zariadenia, svetelné zdroje a ostatné elektrické a elektronické odpady. Sú dva kroky, to znamená odsať tekuté chladivo a v druhom kroku zomleť tú chladničku a proste odsať z neho chladivo, ktoré je vlastne v tej izolácii. A to sú dve tretiny množstva chladiva. Takže takto prechádzajú chladničky. Chladnička po vyčistení ide na dopravný pás, kde sa odsáva. S týmito ložnicami sa odstrihne kompresor. Teraz prebieha vlastne k odsávaniu oleja s chladivom. Po odsati sa kompresor odstrihne, oddeli sa od základného telesa. Toto médium, ktoré je odsávané, je vlastne dopravované do zadnej časti, kde máme vlastne špeciálne zariadenie, ktoré oddeluje ďalej potom chladivo od oleja. Tu sa ešte dokončuje vlastne dočisťovanie kompresorov, navrtajú sa zvyšný olej, ktorý predsa len môže tam ostať, odkvapkáva na to, aby oleje boli zbavené akékoľvek tekutej časti. Tu prichádzame k samotnému hlavnému teda zariadeniu na spracovanie chladiacich zariadení a klimatizačných, kde vstupujú jednotlivé telesa do dopravníkového pásu a následne do drviaceho zariadenia. A všetko sa deje v ochrannej atmosfére pod inertným plynom dusíkom, ktorý vlastne na seba v rámci toho celého procesu afinuje freonové látky alebo chladivá v plynnom stave, áno, na to, aby odviedol ďalej na regeneráciu. Tu prebieha drviací proces, ktorý trvá samotných 3 minúty. Jedna minúta je dopravenie, jedna minúta je vypustenie. To znamená, každých 5 minút prejde obrazne povedané 10 chladničiek, 10 až 15 chladničiek podľa veľkosti. Tu je už zariadenie, kde vlastne rozdrvený materiál prechádza jednotlivou separáciou. Samostatne sú to plastové časti a samostatne kovové. Ja by som teraz ukázal tie finálne produkty, ktoré z toho vychádzajú. Tu nám vypadávajú farebné kovy, to znamená hliník, šťastie aj s meďou. My to potom ešte špeciálne pomocou optického zariadenia dotriedujeme na čistý hliník a čistú meď. Tu nám vypadáva plastová frakcia z chladiacich zariadení, to znamená, všetko je na báze najmä polystyrénu a ABS, to znamená styrenové produkty, šťastie aj polypropylén. Môžeme ísť ďalej.
týchto telesá, ktoré vidíme paralelne za sebou, sú vlastne prebieha pranie polyuretanovej izolácie, ktorá je vlastne nositeľom 2/3 množstva chladiacich prvkov, teda nebezpečných prvkov, ktoré sa stále odsávajú v tomto procese, až nakoniec je posledný chladiací tunel a z neho vypadáva polyuretanový prach. Môžeme sa pozrieť. Tento polyuretanový prach môžeme ďalej briketovať, máme briketovacie zariadenie, alebo ho rovno môžeme plniť do vriec, alebo teda na účel, na čo je teda podľa zákazníka určený, zabaliť. Máme aj špeciálne chladničky, prichádzajú nám, žiaľ, musíme ich spracovať. Sú to kondenzačné, tzv. Hotelové chladničky, tiché chladničky, pracujúce s chladivom na baze čpavku. A na to je špeciálne odsávacie zariadenie, keď sa odsaje z tzv. Hada a tej nádržky čpavok a tekutina, môže to teleso ako také ísť tiež do procesu recyklácie, ako sme videli. Tuto je potom vidieť zariadenie, ktoré pod tlakom a pri určitej teplote vlastne odsáva tlačky. Tieto materiály na báze kovov majú rýchle uplatnenie, tam není o čom hovoriť. Samozrejme, ide tu o cieľ dosiahnuť maximálnu čistotu a garantovanú čistotu kovov. A čo sa týka nekovových častí, to znamená v tomto prípade plastových odpadov, samotný polystyren a ABS spracúvame na samostatnom zariadení a polyuretán z hľadiska dosiahnutia tejto kvality, ktorú dosahujeme prečisťovaním, sa dá použiť ako sorbent. Ja vám zároveň ukážem žiarivkovú linku alebo linku na spracovanie svetelných zdrojov. V tejto časti vlastne my drvíme jednotlivé svetelné zdroje tak, aby sme odseparovali kovovú časť, ktorá ide naďalej do spracovania pre bežné elektrické elektronické zariadenia a na sklenú časť. A samozrejme počas tohto celého mlecieho procesu nám vzniká tretia frakcia a to je ten nebezpečný luminofor, ktorý sa špeciálne zachytáva do nádrží a následne sa môže destilovať, pričom výstupom je čistá ortuť. Kde sa vlastne vsúvajú žiarivky, áno, ktoré sa zomelú, odíde zvlášť časť hliníková petica, áno, zvlášť sa zomele sklo, ktoré prepadáva sem, áno, mlecie zariadenie drviace a pri určitej teplote a tlaku prebieha celý proces na to, aby sme my odsali v tom mlecom procese luminescenčnú vrstvu svetelného zdroja, teda žiarivky, ktorá obsahuje ortuť. Postupne cez cyklóny sa zachytáva špeciálne v nádobách tento luminescenčný prach, áno, ktorý buď sa spáli, alebo môže ísť ďalej na destiláciu, kde máme v dispozícii aj destilačné zariadenie, kde pri zase určitej teplote tlaku a pridaní určitých plynov môžeme vlastne skondenzovať ortuťový odpad až do čistej ortuďi 99,95%. Ideme teraz na tzv. Ostatné odpady, ale z časti aj nebezpečné odpady. Na tejto celej linke vlastne prechádzame dvomi procesmi. Najprv zase drvením reťazovom mline, kde ide o oddelenie železa od ostatných častí. A potom prechádza druhý proces, a to je mletie materiálu v kladivovom mline s výstupom určitých frakcií zmiešaných kovov a plastov. Potom nasledujú samotné fyzikálne procesy, či už pomocou vzduchu, či už pomocou elektriky, či už pomocou vibrácií, aby sme oddelili jednotlivé kovové časti od plastov a zároveň, aby sme potom aj ľahké kovy a ťažké kovy od seba oddelovali. Sme pri vstupnej časti, kde vidíte klasický elektroodpad zbavený nebezpečných častí, najmä dvoch, to znamená tonerovej náplne a batérií, ktoré sú asi najnebezpečnejšie.
a je to povinnosť teda v prvom kroku to demontovať a pripraviť to na strojné spracovanie. Takto materiál postupuje do reťazového mlynu, kde sa rozdrví a následne prechádza cez magnetickú separáciu, kde sa najprv odoberú železné časti a potom ide do ďalšieho procesu spracovania. Môžeme pozrieť. Tu máme železnú časť. Pokiaľ sa tam nachádzajú prvky iných kovov, ide znova na premletie, na to, aby sa dočistilo. Celý proces tohto spracovania je zachytávanie prachov cez cyklóny, to znamená, musí byť dosiahnutá minimálna prašnosť. Spadáme samozrejme pod povinné meranie a je to aj otázka ochrany zdravia. Takýto materiál už po prvom kroku rozdrvenia v reťazovom mlyne putuje ďalej na spracovanie do kladivového mlynu a uvidíme aj proces spracovania kladivovom mlyne a zároveň hlavne tie výstupné frakcie. Kde nám vypadávajú 4 frakcie, kde je zmiešaný kov aj s plastami a s inými nečistotami. Toto je stredná frakcia, vidíme tu, že je tu všetko, ale je to zmenšené v takom stave, že je to už pripravené na separáciu pomocou fyzikálnych javov. Ešte raz zachytávame železo, magnet, bubnovým magnetom, a ďalej to ide na vzduchový separátor. Toto je najväčšia frakcia, čistá kovová, ktorá ešte ďalej ide na optické triedenie. Tuto nám vypadáva plastická trť, ktorá sa dá, to uvidíme samostatne, závod ďalej spracovať. Stredná malá frakcia sa spracováva na týchto zariadeniach kaskadovým spôsobom a to, že triedi sa najprv ťažší kov, to znamená medené frakcie, kde ako vedľajší produkt je hliník s plastami, ktorý ide na ďalšiu časť a tu vidíme kovo na báze medí a ich zliatin. To je najťažšia frakcia. Pôjdeme ďalej. Pomocou elektrostatického separátora, kde nabijeme všetky častice napätím 30 000 V, dokážeme viazať ku sebe vodivé a vzdať sa nevodivých častí. To znamená, vieme získať kovovú prachovú frakciu a samostatne nevodivú, niekovovú frakciu. Inštalovali sme samostatne tzv. Suchú cestu zbavenia sa prebytočného odpadu z plastu, to znamená hlavne na báze kovových častí, čo je bežné u elektronického, najmä u elektronického odpadu. No a potom následne vytriediť aspoň prvé 4 časti plastového odpadu, ktoré sa dajú ďalej spracovať, a to je polietylen, polypropylen, PS a ABS, čiže technické plasty, na ktoré sme hlavne zameraní. A dosiahnuť vlastne touto separáciou vysokú čistotu na to, aby sme mohli na výstupe povedať, že máme finálny produkt, ktorý garantujeme svojim obsahom a zložením na jeho ďalšie použitie, tak ako keby to bol v úvodzovkách priamo vyrobený virginský materiál. Sú to výslovne tvrdé plasty, inžinierské plasty, a hlavne na báze styrénov, čiže PS a ABS. Vstupné zariadenie, ktoré sme vonku mohli vidieť, kde sa sype materiál, prechádza do mlecieho procesu, trviaceho procesu, a voláme celú tú zelenú líniu, tzv. Suchá cesta, kde v rámci tohto procesu sa upraví materiál na určitú veľkosť, odoberú sa z neho všetky kovy, jednak magnetickou separáciou, to je tá prvá, potom
špeciálnym vzduchovým triedičom odoberáme zase ľahké, veľmi ľahké frakcie, áno, jemné vlákna. A následne ešte posledný proces, a to je zachytávanie, poviem ľudovo, farebných kovov, ktoré sú vlastne prilepené na plastov. Tento materiál, pokiaľ sa zachytuje, ide rovno už do linky na spracovanie elektroodpadu, kde sa dokonale oddelí kov od plastu. Materiál, ktorý bol vlastne ako už určený ako na odpad, sa zachycuje pomocou výrivých prúdov a ide to naďalej na spracovanie do linky, ktorá spracováva elektroodpady a vyčistí nám krásne kovy od plastov. Následne samotné plasty idú do procesu vodného naplavovania, čo je klasická voda, kde fyzikálnym, zase jednoduchým javom, naklonením stolom pri určitej vibrácii a toku vody nám ide na jednu stranu plastová časť, na druhú stranu kovová časť, ktorá sa opäť zase, keď sa zachytí, pôjde na spracovanie ako elektroodpad. Takto otriedený plast ide ďalej na zomlietie, na presnú frakciu a ide do tzv. Slaných kúpeľov, slaných roztokov z toho dôvodu, že pri určitom solnom roztoku určitý plast pláva a ostatné sa ponoria. A ten, čo pláva, sa zachytí, je cielene daný na daný roztok a zoberie sa na ďalšie spracovanie. Takto vieme v slanom roztoku robiť. Polypropylen, polietylen samostatne a samostatne styrény na báze ABS a PS. Preto používame špeciálne zariadenie na báze, pracujúce na báze tribometrického javu, kde zase s určitou polarizáciou a napätím my dokážeme oddeliť od seba polystyrén od ABS. A je to hlavne vďaka tomu, že využívame vlastnosť u týchto plastov, že je tam rozdielný počet voľných elektrónov na vonkonšom elektrónovom obale. To znamená, že párne idú na jednu stranu, nepárne na druhú stranu. Polystyrén na jednu stranu, ABS na druhú stranu. A tu už máme 110% istotu triedenia. Už s takýmto materiálom sme dlhodobo zákazkovo vypredaní, áno. Aj to hlavne kvôli tomu, že dosahujeme požadovanú kvalitu. Vynechali sme vlastne spracovanie skloviny. To je ďalšia surovina, ktorá nám vzniká na výstupe, certifikovaná surovina. Pochádza vlastne z katodových trubíc, zobrazovacích zariadení, či už sú to PC monitory alebo televízory. Niekto povie, že už niekoľko rokov sa to ani nevyrába, televízory. To môžeme odhadnúť už pomaly viac ako 10 rokov. A ja sám sa čudujem, skadiaľ to chodí. My vieme aj otrieďovať tie frakcie na drobnú sklovinu, samostatnú väčšiu sklovinu alebo mixovanú, ako vidíte. Ja môžem len povedať, že využitie tohto materiálu je fantastické v tom, že má vynikajúce drenážne vlastnosti, nezachytáva tak, povedzme, zeminu pri drenážovaní, ako samotný štrk. Druhá vec je, že má termoizolačné vynikajúce vlastnosti, ale všetko to, čo som aj povedal, je k ničomu, pokiaľ tento materiál nemá udelenú prednosť pred materiálmi, ktoré sa bežne ťažia ako štrk. Tu je zariadenie na drvenie, to znamená, sklo sa omiela a tým, že sa omiela, sa vlastne opracováva a likviduje sa z neho luminescenčná vrstva, ktorá je vlastne potiahnutá na katodovej trubice na konuse. Je tu špeciálne certifikované odsávacie zariadenie, to znamená, ktoré odsaje tento luminofor a ďalším procesom a sitovaním vlastne tento materiál vypadáva do kontajnerov. Pokiaľ je špeciálna požiadavka na určité frakcie, vidíme aj túto rôzne frakcie, vieme tento materiál sitovať a podľa toho, aká je požiadavka, vieme mu pretraviť danej štruktúre. Všetky prvky elektrospotrebičov obsahujú tú káblovú časť, áno,
A samozrejme je tam obsah medi a hliníka, ktorý je zaujímavý, ale na druhej strane vysokonákladový proces, pokiaľ nemáte na to zabezpečené technologické zariadenie a prípravu tak, aby ste naozaj u ľudovo povedané vhadzovali a aby sa vám to na konci procesu sypalo. Že káble idú na podrbenie, teraz sú dostatočné zásobe podrbené a postupným zmenšovaním nám zariadenie sa teraz zaplo, za chvíľu začne vypadávať frakcia. Na tejto strane nám vypadáva plastová drť. Je to vysokootáčkový kladivový mlyn, ktorý je schopný zrecyklovať dosky plošných spojov neosadené. Vychádzajú jednak hlavne z výrobného procesu a keďže tieto ľudovo povedané zelené dostičky obsahujú takisto farebné prvky, farebné kovy a rôzne prvky, dokážeme to týmto zariadením odseparovať. Bežní ľudia na to, aby prispeli čo najviac k ekológii, v prvom rade by nemali elektrozariadenia staré spotrebiče rozoberať. Po druhé, mali by ich odovzdať do triedeného zberu. Čo to znamená do triedeného zberu? Buď na najbližší zberný dvor, alebo do predajne elektrospotrebičov, kde im zoberú ten starý. V prípade firiem, škôl, inštitúcií a obcí môžu ho nahlásiť nám a my prídeme do danej firmy, školy a inštitúcie, bezplatne ho zoberieme na ekologickú likvidáciu, napríklad aj sem, a danej firme, škole, inštitúcii poskytneme potvrdenie o ekologickej likvidácii. Chýba nám v zákone jasné vymedzenie, kto to môže robiť a za akých podmienok to môže robiť. To, čo existuje v zákone, je dneska už za nami, áno. A vzniká tu strašne veľké množstvo pokutných spracovateľov, áno, ktorí by mali tiež dosiahnuť tú mieru recyklácie, minimálnu mieru, lebo my sme si ju nevymysleli, tá je nastavená podľa určitých parametrov a smerníc Európskej únie a je vlastne už aj implementovaná v našom zákone. Ale toto tu zatiaľ nie je. To znamená, že obrazne ten materiál si medzi sebou kradneme. Obrazne bijeme sa o zákazníka, bijeme sa nezmyslami, áno, bez toho, aby sme preukázali, kto vlastne naozaj je schopný dosiahnuť tú mieru recyklácie. Žiaľ, ten zákon ešte pred 10 rokmi bol pomenený tak, že materiál, ktorý sa rozoberie, sa dá prostredníctvom obchodníka ďalšiemu, tomu ďalšiemu a stráti sa nám zmysel recyklácie, ale stráca sa aj kontrola, či to vôbec prechádza týmito procesmi a kde ten materiál môže uniknúť. A toto je veľká chyba. Toto sa vo vyspelých krajinách Európskej únie nedeje. Áno, tam už tie pravidlá sú tvrdé a jasné a tie sankcie sú veľmi prísne. Tak, a teraz už všetci vieme, čo máme urobiť na to, aby sme žili v krajšom, zelenom prostredí. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. To je všetko, majte sa pekne a dovidenia.